už nefunguje, ty kokosčak. No tak, to tam rýchlo. Rýchlo. Presne do toho vašom. Vítam vás Adventure Hunters v novom dieli. Je pre nás potešením vám oznámiť, že sme nadviazali spoluprácu s internetovým portálom interes.sk, kde nás môžete do budúcna nájsť, môžete tam nájsť články a miesta, ktoré sme navštívili. Takisto videá. A ak sa pýtate, čo tu robíme a prečo sme vlastne tu, pri takomto vodnom toku, odpovede tu na. A hlavne tu na. Toto bude veľmi zaujímavý diel. Zdvihni sa ty leňoch a stan. Chod do prírody postav stan. Za kopcami, za dolami, slovenskými nádherami. Vedi všetky krajiny, či za rožky alebo bambusové podnožky. To kto opísal? Ja, bože. Čiže to strašné, kámo. Jednotka, to je R1. Čiže ale musíš proste stále rovno nasmer Nitra, kámo. Čo to nerozumieš? Ježiši Kriste. Ale nevedia. Nemáš používať GPS-ku ani na jedinom telefóne. Kámoško, toto je úplne iný prípad. Ako GPS-ku, to nemôžeme hovoriť, že používame GPS-ku. Čo je to GPS-ka? Dobre, ešte dáme nejaký... Sme v centre Tomášikova a chceme nájsť nejaký windmille. Wassermille. Wassermille. Myslím, že aj tí hľadajú. Poďme sa spýtať, či nám niekto poradí. Poďme sa spýtať. Sorry. We're looking for windmille. Mill. Wassermille. Wassermille. No. Alright, thank you. Nevadí. Ale hľadáme Wassermille, lebo nám nikto nevedel pomôcť. Ja neviem, či nám nerozumeli, alebo sme sa pýtali, alebo neviem, v čom to spočíva, ale fakt nechápem. Sme na ceste a snáď dobré. Kámo, tu niečo robia, že? Sme teda v Tomášikove a exkluzívne vám prinášame zábery. Vlastne toto je posledný deň, kedy ste mohli vidieť mlyn v Tomášikove. Pre televíziu Markíza. To není dobré. Я сказав нахуй Леніну, що треба зробити. Все, від'їбались від мене. До Леніна. Dostali do Tomášikova k mlynu, ktorý je tu. Ale zistili sme, že je tu druhý mlyn. V dedinke menom Jelka je ešte ďalší takýto podobný vodný mlyn, na ktorý sa teraz poďme pozrieť. No a dúfajme, že nerozoberú aj ten, kým dojdeme. Sme teda v Jelke. Chceli sme natáčať Tomášikovský mlyn, lebo ten... Tento mlyn. A je tu milý pán a idem nám teda ukázať, ako to tu vyzerá. No tak môžeme vstúpiť. Tento mlyn volá sa Nemetov mlyn. Nemec Jozef bol pôvodný majiteľ na tento mlyne v Jelke. Celý mlyn je oznova postavený, je to replika. V roku 1992 a 3 bolo tento mlyn oznova postavené. Celé budova je úplne nové, jedine tie stroje, čo máme vnútri, sú pôvodné, čo mali sme v starom mlyne. Volakedy to bolo opačne, lebo elektriku nepoznali, tak volakedy museli mať každý mlyn poriadnu hradzu spravené, aby mali silný tok, kde máme mlynské kolo. V tejto časti sa už vrecovala múka, kde sme teraz. Keď to mali odvážené, pekne odtiaľ to pustil dole.
Týmto končíme náš diel, vyšlo nám docela pekné počasie. A ako vždy, áno, ako vždy, subscribe, môžete kliknúť na plekolku. Dúfame, že sa nám naše videá páčia, lajkujte, komentujte. Ja som vám ešte zaudol niečo povedať. Čau. Máš elektronickú pompu alebo normálnu? Ty kok! Okolnosti nás donútili improvizovať. A jeden z nás bude musieť sa z tohoto mola na ňom spustiť. A ktorý z nás to bude? Ideme losovať, nejdeme losovať. Kto na to skočí prvý? Jasné. Zohnal som padlo. Máme aj druhé padlo, samozrejme. Dobre, a čo teraz? A teraz ideme... 12 seconds later. Rýchlo! Ešte, rýchlo! Toto je moc. Rýchlo, až... Miša, priťahni na to. Nemáme intro. Ja mám mokré nohy. Však to je jedno, ten čo noží aj tak... Dúfam, že si to natáčal aspoň celé. Troška. Troška?